Bang! Ľudia, čaute, ja vás vítam v nového videa. Dneska tu máme Game Mode RNG a preto som sa rozhodol urobiť challenge. Only round, only jeden spin. Ako vidíte, hrám na mobile, ako vždycky, teraz už budem hrávať na mobile. Keď ste vedeli, autoshoot nemám. No, tak to ne. A naša challenge je dať 3 viny za sebou. A mám to. Ľudia, no poď construction, yes! Ok. Nech prosím. Niečo dobré. Ne, si ťažne ľudia. Ľudia, toto no chance. Na vyhrať nie je šanca teraz ľudia. Typek. Typek si zatočil dvakrát. To je jasné, že nevyhrám. S granátom sa to nedá. Je veľmi dobrý weapon. Teraz ma to napadlo, ľudia, vylezeme. Poďme na tú väžu, to sa neoplatí. Tak, počkáme, kým sa mi to dá naspäť ten granát. OK, máme to naspäť. Hop, prosím. Bože, ne! Zase počkáme. Ne, ľudia, ne. Myslíš, že mi to nerobím, ja som sa tak snažil, ani raz ma nechto, ani jedno APčko. Oh yeah, katana, konečne niečo dobré. Čo má nekonečné nábojov. Najlepšie sú asi energy rifle alebo energy pištolky. Týpek nemyslí vážne, že dostal grenade launcher. Áno, grenade launcher. Ne, ľudia, to sa nedá. Tak asi prvý win nemáme, určite. Dám si pick možno 5-0. Takže poď, chlape, niečo dobré. Ja tak neznášam, keď dostanem saču. Prosím, vypadni z mapy. Ne. Tak to rovno môžem skočiť z mapy. Môže tak prehrám. OK, no prosím, brosky, niečo čo strieľa. Ne, aha, ja už to chápem, že to funguje. Proste, ne, ani som ho netrafil. Ľudia, toto sa tak, mňa to tak... S prepáčením, ľudia, to sa nedá. Tak hnevá, ľudia, to ma tak hnevá. Tak teraz ma to už nehnevá, teraz už som rád trochu. Chlape, poď. Šťastie! Zomri! Kde si, týpku? Keď mi až subset 3 mine a potom ma niečo zabije. Nemyslí vážne, že on dostal medkit. Tak nech vlastne. Ak dá z grenade launcher, tak to som asi prehral. Super! Ľudia sú tak šťastní, chvíľku počkám. Takže ja si poprezerám RNGčku. No treba chvíľku počkeš, potom máš... Takto ne. Typku. Prosím, nech padne. Ľudia, mám nápad. Skvelý nápad. Ja som včera pozeral také jedno video, že tie sú najlepšie schovky. A mohol by som vyhrať. Jo, hell no, on sa odpojil. Týpek sa odpojil. Máme prvý win, ľudia. Máme prvý win. OK, ideme na druhý win.
to odpočúvanie si skipnem. 3, 2, 1, teraz. Tak to som vyhral, ľudia. Máme zasa Construction, to je dobrá mapa podľa mňa. Mám veľmi rád. No poď, kamo. Spenofor som by si to dalo. Tak máme win, tak ľudia, skipneme si pár teraz hier, kým nedostaneme zasa. Skipneme si nasledujúce dve hry a keď bude posledná hra, tak ideme natáčať ďalej. Teraz to trochu pretočím. OK. Máme to tu. 2 viny. Posledný vin idem dať, prosím. Fandite mi, ak toto dám. Keď toto nedám, tak toto challenge dám, prosím ťa, dajte like, odber a ďakujem vám. No tak toto veľmi je veľká šanca, že dám. OK. Tak ideme strašne veľa. Nie, je snajpka. Stopiť, keď som získal to skin, ten vám to môžem. Ľudia, ja som strašne dobrý so snajpkou. Videli ste to. Zomri! Kvak, kde si, typek? Typku, kde si? Tak deal! Yes, ľudia. Ja neviem veď, ale ja som proste dneska strašne lucky. Lidi snapka. Yes, glašár. Dá 1 damage, to nemyslíte vážne ľudia, dáva 1 damage, kamo, to nie je tak, Glašada je výborná, najlepšia zbraň podľa mňa, ísť handgun je strašne dobrá, prosím ľudia, musím toto vyhrať, tak strašne potrebujem vyhrať, slingshot bez handguna. Niečo lepšie. Last shot, kámo, ľudia. Ne, prosím, daj mi energy pištolky, bože, ja ťa prosím, nočný, daj mi energy pištolky, dajte mi energy pištolky, ľudia. Knife je dobrý, s knifom by sa to dalo možno vyhrať. Určite máš stvoriť flare gun je tá najlepšia zbraň. Ja, také milujem flare gunu, kámo, chlape. Ne, zase som sa zapálila, som hlúpa. Zase si to prehrám. Prosím, typku, daj mi dobrý bounce. Mám teraz také nešťastie. Je také otravné, mu padajú také dobré zbrane tomu typkovi, hlavne. No, Uzi, to by som mohol dať. No to je čo, ale si nemôžem miniať náboje.
To má také šťastie ten typek. Má také šťastie, on je taký Teraz by som potreboval medkit strašne. Ľudia, nie! Typek. Mám posledných 10 šotov. Nábojov. 6. Teraz keď podávam krásne šoty. Ne. Typek zomre. Oooo! Posledný náboj! Chápete? Posledný náboj, ľudia. Posledný náboj, videli ste to? To ste museli vidieť, ale posledný náboj. No tak to je najhoršia asi zbraň. Hop. Chlape. Yeah. Ľudia, teraz mám také šťastie. Teraz mi ten boost vydaril. Snajpka. Ne, minigun, ale aj tak to vyhrám už, ľudia. Si viete, keď toto prehrám, tak týpek dostal... On má tak šťastný, týpek, on dostal elixír a tú druhú zbraň. This is the most meal! OK, ľudia, dal som to. 3 viny za sebou. Pozriem sa aj, čo mám krásne tu na. Ľudia, chápete, 3 viny za sebou ja mám. Mám to. Takže challenge môžeme ukončiť. Ďakujem za pozretie. Malé upozornenie vám dávam, keď ste našli nejaký edit na videi zlý, alebo niečo chybné, alebo nejaké nádavky povedané, napíšte do komentárov, alebo aj nejaké akékoľvek chyby v písaní. Tak, zatiaľ. Dovidenia, dajte like, odber a pre viac videí to urobte.